Zdravia. Zdravím všetkých. Tak vás tu všetkých znova vítam na mojom podcaste a teším sa na tento stream, pretože som ho dlho chystal. Urobil som preklady zo španielčiny, z angličtiny a bude to kopec more informácií, ktoré si zaslúžia vašu pozornosť ohľadom bugasféry. Zámerne hovorím bugasféra, pretože ju nájdete tak aj na internete. Nájdete ju tak pod týmto názvom, lebo v podstate sa nachádza pod týmto názvom ako Esfera de Buga po španielsky alebo Sphere from Buga po anglicky. Tento stream bude len informatívny, aby ste sa dozvedeli všetko, čo sa na internete v španielčine a v angličtine o bugasfére nachádza. Pozrime si hneď prvé video. Môžeme si teda pozrieť hneď prvé video a to by som prichystal ako také úvodné video. Preložil som ho pre vás. Zaslúži si to určite nejaké lajky, nejakú podporu, pretože naozaj to prekladám zo španielčiny a z angličtiny a trvá to veľmi dlhú dobu. Vidím, že sa prihlasujete, na všetkých z vás sa teším. Takže prichystajte sa na prvé video, ktoré bude také hlavne informatívne video a zároveň vám bude dávať nejakú víziu do budúcna, čo by sa dalo, keby tá guľa fungovala, keby nefungovala, keby sme sa do nej pozreli hlbšie. Takže bude to také úvodné video, prajem príjemné pozeranie a určite sa budem tešiť na komentáre pod videom. 17. marca, rok 2025, Buga, Kolumbia. O 14:47 kovová guľa prerazí elektrické vedenie a spadne na pole farmára. Náraz by ju mal ale rozbiť. Mal by zanechať preliačiny, praskliny alebo aspoň niečo podobné. Ale keď dorazia vyšetrovatelia, nájdu dokonalosť. Bezchybnú guľu, žiadne švy, žiadne zvary, žiadne spoje, len hladký kov, ktorý by nemal existovať. A vygravírované na jej povrchu sú symboly, kvôli ktorým sa lingvisti úplne vzdávajú a krútia hlavami. Toto nie sú hieroglyfy, nie sú to ani klinopisy, nie je to nič, čo sme kedy videli. Po celé mesiace stála guľa v laboratóriách, zatiaľ čo na ňu vedci použili absolútne všetko. Rentgenové lúče odhalili 3 sústredené plášte, uložené v sebe ako matriošky. 9 mikrogúľ plávajúcich medzi vrstvami. Drobný čip v jej jadre, ktorý vzdoruje každému pokusu o jeho identifikáciu. Potom niekto dostal nápad, ktorý všetko zmenil. Čo ak prestaneme rozmýšľať ako ľudia? Čo ak dáme šancu kvantovej umelej inteligencii AI? Viete, kvantové počítače nemyslia v jednotkách a nulách ako váš laptop. Kvantové počítače myslia v pravdepodobnostiach, v superpozíciách, vo vzorcoch, ktoré existujú všade a vo všetkom súčasne, kým sa dajú do odpovede. A keď výskumníci v kvantovom laboratóriu MIT vložili tieto záhadné rytiny do svojho najnovšieho systému, stalo sa niečo nemožné. Symboly neboli náhodné. Boli to rovnice. A nie len tak hociaké rovnice. Tieto vzorce zodpovedajú základným konštantám našeho vesmíru. Konštante jednej štruktúry, ktorá drží atómy pohromade. Zlatému rezu, ktorý príroda používa na stavbu všetkého od galaxií až po morské mušle. Matematické plány, ktoré by nemali byť vytesané do nejakej gule, ktorá havarovala v Kolumbii. Toto už nie je vedecká fantastika. Toto sa deje práve teraz. A kvantová AI len nedešifrovala symboly. Odhalila niečo, čo robí fyzikov nervóznymi. Niečo, čo naznačuje, že ten, kto túto guľu vytvoril, rozumel realite na úrovni, ktorú len teraz začíname chápať. Chystám sa vám tu ukázať, čo tento kód naozaj hovorí a prečo to niektorí výskumníci nazývajú najdôležitejším objavom v ľudskej histórii. Podľa zdrojov z kvantového výskumného laboratória MIT nastal prelom o 3 hodiny ráno v utorok. Boli zaseknutí celé týždne. Klasické počítače stále nič nenachádzali. Softvér na rozpoznávanie vzorov zlyhal. Dokonca aj niektoré neurónové siete, trénované na každom starovekom jazyku, zostali prázdne. Potom niekto navrhol niečo radikálne. Vložte tie symboly do procesora Condor od IBM.
Prepojte ho s kvantovým cloudom Sycamore od spoločnosti Google a nechajte tieto stroje myslieť spôsobom, ktorými my nemôžeme. Tu je to, čo robí kvantovú technológiu odlišnou. Váš laptop kontroluje heslá jedno po druhom. Kvantový počítač kontroluje miliardy naraz. Existuje v každej možnosti, kým sa zhodne na správnu odpoveď. Predstavte si to takto. Hľadáte jedno konkrétne zrnko piesku na pláži. Klasické výpočty zdvihnú každé jedno zrnko a preskúmajú ho a položia ho späť. Kvantové výpočty sa stanú celou plážou naraz. Potom okamžite vedia, ktoré zrnko chcete a ktoré hľadáte. Cliffy gule išli do kvantovej mriežky o polnoci o 3 hodiny sa objavili prvé vzorce. Nie náhodné vzorce. Matematické konštanty. Prvá sekvencia zodpovedala Plančkovej konštante až na 15 desatinných miest. To je najmenšia možná jednotka energie v našom vesmíre. Číslo, ktoré samo definuje kvantovú mechaniku. Druhá sekvencia špirály zlatého rezu. Rovnaký matematický vzorec. V hurikánoch, v galaxiách a špirálach DNA. Obľúbené číslo prírody, vytesané do mimozemského kovu. Predstavte si, že by váš telefón mohol vyskúšať každé heslo v rovnakom čase. O takej rýchlosti tu hovoríme. Toto nie je technológia zajtrajška. IBM a Google prevádzkujú tieto systémy dnes a práve teraz. A práve rozlúštili kód, ktorý by nemal existovať. Počas 72 hodín nepretržite spracovávali kvantové procesory možnosti. Každá vrstva symbolov odhalila nové konštanty. Rýchlosť svetla, gravitačná konštanta, čísla, ktoré držia realitu pohromade. Gula nehovorila slovami, hovorila jazykom samotného vesmíru. Ale tu je to, čo je pre vedcov nepríjemné. Toto nie sú aproximácie. Sú presné, precíznejšie ako naše najlepšie merania. Kto túto gulu vytvoril, poznal fyziku lepšie ako my. Ale tie pomery boli len pred jedlo. Skutočné jedlo sa skrývalo v hlbšom kóde. Druhá vrstva symbolov zmenila všetko. Keď kvantová AI zmapovala tieto vzorce, už to neboli čísla. Boli to frekvencie. Rezonančné vzory, kvôli ktorým sa výskumný tím zastavil a zízal, pretože tieto vzory už videli. LIGO ich detekovalo v roku 2015. Gravitačné vlny kolidujúcich čiernych dier, rutiny gule sa dokonale zhodujú s podpismi frekvencií. Nie podobné, ale identické. Ako môže kovová gula z Kolumbie obsahovať zvuky kolízie čiernych dier spred miliardy rokov? Ale počkajte si, tretia vrstva bola ešte divnejšia. Vzorce sa zmenili na obežné rezonancie, Jupiterové mesiace tancujúce v dokonalej matematickej harmónii, Saturnové prstence udržujúce svoje medzery prostredníctvom gravitačnej hudby. Dokonca aj exoplanéty, ktoré sme objavili ešte len minulý rok, ich orbitálne pomery sú vytesané do tejto gule. Niektorí fyzici to nazývajú kozmickou roseckou doskou. Iní si myslia, že je to viac. Doktorka Sarah Chen z Caltechu to povedala na rovinu. Ak by ste chceli uložiť operačný systém časopriestoru, tak by ste to urobili presne takto. Skutočná matematická architektúra, vďaka ktorej realita funguje. Zdrojový kód existencie stlačený do symbolov na kovovej guli. To nie je technológia, to sa približuje niečomu teologickému. Staviame tu počítač, ktorý spracováva informácie. Táto gula môže byť tá informácia. Čistá matematika, ktorá sa stala fyzickou. Výsledky simulácie vyvolali v laboratóriu mrazenie. Keď modelovali, ako budú tri plášte interagovať s tými frekvenciami, gula sa nesprávala ako objekt. Správala sa ako rezonančný zosilňovač kozmická ladička. Ak do nej privediete správnu frekvenciu, tak zaspieva. Späť štruktúru samotného priestoru. Predtým, než odhalíme, čo sa stalo, keď to skutočne vyskúšali, kliknite si na odber, pretože to, čo vám ukážem, nebolo nikde verejne prediskutované. A verte mi, budete chcieť počuť, aký zvuk z toho vyšiel. Každý fyzik pozná Einsteinov citát.
Boh s vesmírom nehrá kocky. No možno Boh nepotrebuje kocky, keď sú pravidlá už napísané. A možno, ale len možno, sa pozeráme na knihu pravidiel, pretože keď tým aktivovali rezonančný test, guľa nielen reagovala, urobila niečo, čo porušilo 3 zákony fyziky. Kvantové simulácie odhalili niečo, čo nikto nečakal. Tie 3 vnorené plášte tam len tak nesedia. V počítačovom modeli vytvárajú pole, takú elektromagnetickú bublinu, ktorá ohýba svetlo okolo seba. DARPA na tom pracuje od roku 2018. MIT to nazýva maskovanie metamateriálom. Urobiť objekt neviditeľným presmerovaním fotónov okolo neho, ako voda, ktorá obteká kameň. Ale dizajn gule je o desiatky rokov vpred. Keď výskumníci modelovali, ako by elektromagnetické vlny interagovali s týmto hliníkovými vrstvami, výsledky boli bizarné. Svetlo sa nielen ohýbalo, špirálovito sa točilo, vytváralo interferenčné vzory, ktoré by nám známym materiálmi nemali existovať. Vrstvenie funguje ako fotonický procesor. Spracúva informácie samotným svetlom. Tých 9 mikrogúl plávajúcich medzi plášťami v simulácii nie je náhodných. Sú umiestnené v presných matematických intervaloch. Rozostupy zlatého rezu, zarovnanie Fibonacciho postupnosti vytvárajú stojaté vlny, ktoré zosilňujú špecifické harmonické tóny ako kvantová ladička, ktorá si pamätá každú notu, ktorú kedy počula. Simulácia hovorí, že sanskritické chorály spôsobujúce vibrácie gule sú možné. Nie mágia, ale fyzika. Gula sa stane prijímačom, vysielačom a možno oboma. Predstavte si pevný disk, ktorý neukladá súbory, ale polia, magnetické polia, gravitačné podpisy, elektrické vzory. To je to, čo naznačujú simulácie. Najviac znepokojivá simulácia prišla z Caltechu. Modelovali, čo by sa stalo, keby do gule priviedli jej vlastné zakódovanie frekvencie. Virtuálna gula nielen rezonovala, vygenerovala lokalizované skreslenie časopriestoru. Drobné, mikroskopické, ale merateľné. Gula nie je len objekt, môže to byť kľúč, ladička pre realitu, dátová kapsula, ktorá namiesto obrázkov ukladá fyziku. Niektorí výskumníci si myslia, že symboly sú súradnice, hviezdna mapa. Doktorka Lee Sparková z Harvardu prekrývala glyfy na hviezdne mapy hlbokého vesmíru Andromédy a Magellanových mrakov. Zhoda bola okamžitá. 3 sekvencie symbolov sa zhodovali so zdrojmi rádiových zábleskov FRB. Jeden vzor zodpovedal zdroju, ktorý zatiaľ nemáme katalogizovaný. Poloha vo vesmíre, kde neexistuje nič viditeľné, len prázdna tma medzi Andromédou a trojuholníkom triangulom, kvantová AI naznačuje, že tam niečo čaká. Gula môže byť sonda, ktorá nenesie len informácie, ale hlavne navigáciu. Konečná správa vo flaši a adresa na vrátenie, napísanou v gravitačných frekvenciách. Ide o hviezdne súradnice, galaktické GPS. Vzorce dokonca označujú pulzary, najpresnejšie hodiny prírody. José Velasquez povedal, stále hľadáme rádiové signály od mimozemšťanov. Čo ak posielajú práve tieto gule? Gula sa sem dostala neporušená, funkčná a stále vysielajúca svoj kód. Staroveké texty hovoria o božských gulách, obsahujúcich poznanie stvorenia. Ak je tu jedna gula, logika hovorí, že by ich mohlo byť aj viacej. Začali sa povesti, že zberateľ v Japonsku tvrdí, že má menšiu gulu. Podobné symboly, ale iné vzory. Šepoty znútra NASA naznačujú, že to berú vážne. Vraj je tu aj druhá gula, menšia, s priemerom 8 palcov, 20,32 cm, namiesto 12 palcov, ktorá je 30,48 cm. Bola údajne katalogizovaná v Tokiu v júli 2025. Ak sú gule roztrúsené po zemi, niekto alebo niečo ich tam umiestnilo zámerne.
Tieto gule by mohli obsahovať technológie, fyziku, ktorú sme neobjavili. Doktorka Chenová uviedla, že by mohli obsahovať chýbajúce kúsky pre tmavú hmotu, tmavú energiu a kvantovú gravitáciu. Ak by sme odomkli, čo je len zlomok tejto technológie, všetko by sa zmenilo. Samotná anomália hmotnosti narúša naše chápanie. 16 libier, 7,26 kg sa stalo 22 librami, 9,98 kg. Žiadny absorbovaný materiál, len hmota, ktorá sa objavuje z ničoho. Jedna teória hovorí, že guľa sa spája s energetickými polami nulového bodu. Ak je to pravda, pozeráme sa na zariadenie, ktoré sa napája na základné mechanizmy časopriestoru. Môže to byť prvý kontakt ľudstva s technológiou civilizácie typu 2, ktorá využíva celé hviezdy. Guľa meria 30,48 cm, čiže 12 palcov. Keď padla na pole Juana Valeska, tráva bola mŕtva na 30 stopách, 9,14 metra, v každom smere, vysušená, ako by niečo vysalo každú kvapku vlhkosti. Rentgenová analýza potvrdila 3 sústredené hliníkové plášte, 95% čisté a 9 mikrogúl, plávajúcich perfektnom zavesení. Merania hmotnosti ukázali nárast zo 16 libier, čiže 7,26 kg na 22 libier, čo je 9,98 kg, bez vysvetlenia. José Valesquez, ktorý pracuje s meteoritmi 20 rokov, hovorí, nikdy som nič takéto nevidel. Kolumbijský farmár prísahal, že guľa bzučala, keď pri nej spievala jeho dcéra na frekvencii 432 Hz. Ak je to skutočná technológia, ten, kto jej porozumie prvý, zmení tento svet. Kvantová AI odhalila, že rytiny nie sú slová, sú to univerzálne konštanty. Plančková konštanta, zlatý rez, konštanta jemnej štruktúry. Presnosť je presahujúca naše najlepšie merania. Simulácia hovorí, že je to rezonančný zosilovač. Zariadenie, ktoré by mohlo ohýbať elektromagnetické polia a ukladať gravitačné podpisy. Kvantová AI odhalila niečo, čo vyzerá božsky, pretože to obsahuje návod na obsluhu reality. Kto je tam vonku, rozumie fyzike na úrovni, ktorá robí našu vedu jaskynnými malbami. Kvantové počítače nám dali čo? Univerzálne konštanty, gravitačné podpisy, kozmické súradnice, ale nemôžu nám dať odpoveď, že prečo. Prečo Zem a prečo teraz? Sme buď svedkami najväčšieho objavu v ľudskej histórii, alebo najprepracovanejšej záhady, aká bola kedy vytvorená. Vesmír nám práve podal hádanku. Otázka znie, či sme pripravení na tú odpoveď. Pretože niektoré dvere, ako náhle sú otvorené, už nemôžu byť zatvorené. A my sme práve našli kľúč. No, priatelia, takže otázka znie, našli sme ten kľúč alebo nie. Takže bolo tu dosť, ja si myslím, že narkotických vízií, ako hlavne tá predstava spojenia vlastne toho AI a nejakého modelu, ako netreba ju brať doslovne. Samozrejme, že to bola len nejaká predstava. Nebola to tá skutočná guľa. Čo vieme o tej skutočnej guli je to, že ono, keď ju ten Campestino, ten dedinčan, keď ju objavil, tak vážila do 2 kg. To bolo jeho prvý taký odhad. Je to človek, ktorý dennodenne váži kávu a vie presne, že koľko taká guľa váži. A bol to jeho prvý odhad. Samozrejme, hneď to aj zaznamenali, keď ju o 15 dní merali, tak už keď ju oni vážili, tak mala 2 kg. Potom, keď ju vážili po 15 dňoch, tak mala 6 kg a teraz váži nejakých 9,97 alebo proste nejaké také okolo 10 kg. Takže evidentne táto guľa stráca antigravitačné schopnosti, ktoré vlastne dosahovala v éteri. A práve preto teraz si pozrieme, ako by mohla takáto guľa levitovať. Lebo určite neodchádzajte od tohto streamu, lebo si ukážeme veľmi veľa záberov, ktoré boli natočené práve v tejto oblasti. Ja totižto žijem v oblasti Cali. Ja žijem priamo v 3 miliónovom meste Cali, kde sa zrodila salsa.
a v podstate v tomto krásnom horúcom tropickom meste ja žijem. Buga je odo mňa vzdialená 50 km vzdušnou čiarou, samozrejme po diaľnici to mám nejakých 80 km, ale vzdušnou čiarou je to len nejakých 50 km. Pravidelne okolo Bugy chodím na svojej motorke, takisto okolo Tuluji a Jumbo, ktoré tam bude tiež spomenuté v tých videách neskôr, tiež je vlastne predmestím Cali. Je to ako také predmestie. Cali má 3 predmestia, jedno je Palmyra, medzi nami je letisko, potom je Jumbo a potom je vlastne Chamundi. Takže tieto 3 predmestia tvoria vlastne ako keby mesto Cali. Takže v týchto oblastiach boli natočené tie videá, takže určite neodchádzajte, lebo si ukážeme zábery z týchto oblastí a tie vlastne kopírujú všetky túto gulu z marca. Takže všetky tie, ktoré vlastne boli natočené po marci 2025 tohto roku, tak budú vlastne kopírovať aj sú takej kvalite natočené, že v podstate ukazujú, že sa jedná o identické gule. Na konci tohto videa si budeme môcť pozrieť z celého kontinentu amerického rôzne zábery, takže budú to skôr mimo Kolumbie, zábery mimo Kolumbie, ale vlastne z amerického kontinentu. A v haluškách si pre vás prichystám z Číny, z Talianska, Španielska, z Írska a z Anglicka tiež podobné sféry. Takže tam si budete môcť pozrieť vlastne videá tejto sféry alebo podobných týchto sfér, sférických gulí, ale vlastne z Európy a z Euroázie. Takže môžeme si teraz pozrieť niečo o tej fiber optike. Túto fiberoptiku vlastne detekoval UNAM, čo je vlastne univerzita renomovaných vedcov v Mexiku a dala na to aj okrúhlu pečiatku, takže našla cca 50, detekovala 50 nejakých objektov, ktoré v podstate presne kopírujú našu fiberoptiku v rôznych hrúbkach a veľkostiach. Podľa toho by vlastne aj u nás na Zemi to tak funguje, že fiberoptika prenáša rôzne informácie podľa toho, aká je tá fiberoptika hrubá alebo aké veľkosti majú tie vlákna. Takže toto detekovala vlastne tá univerzita v Mexiku UAM, ktorá detekovala iba karbonovú metódu, že má gula 12 560 rokov a cca týchto 50 fiber vlákien. Takže si o tom niečo pozrime. Ja vám chystám teda video číslo 3 a pozrime sa na to. Prečo? Na čo? Čo každé z týchto fibrovlákien analyzuje? Čo robí táto gula? Naozaj nás pozoruje? Naozaj to má 1000 očí? Tu vám predstavujem výskum inžinier Rudolf Garrido. Vykonával si výskum okolo fibrovlákna, ktoré bolo objavené v guli z Bugy. Čo sme zistili? Zistil som na moje prekvapenie niečo ohromné, Chaime. Pomocou fibrovlákna môžeš vidieť všetko. Všetko, to znamená, že nie je to len televízia. Je to optická sieť. Dokáže snímať atmosféru, dokáže snímať teplotu, atmosférický tlak, vlhkosť. Dokonca dokáže snímať zemetrasenia, mikrozemetrasenia, podzemné rieky, pohyb a migrácie škodcov a hmyzu, napríklad flóru a faunu na Zemi, typ pôd, minerály v pôdach, minerály v hĺbke zeme, dokáže snímať teplotu v pôde a pod povrchom, dokáže dokonca snímať prúdy lávy alebo prítomnosť magmy v blízkosti, alebo ako tečú pri sopkách tie magmy. Všetko sa dá snímať pomocou optických vlákien. Takže aj klimatické zmeny? Áno, tiež, samozrejme, globálna teplota, dokonca aj morské prúdy, napríklad ako sa mení dokonca hustota vody a tiež vodná fauna. Aspoň ja odhadujem, že v prvých 50-40 metroch do hĺbky sa dokáže s týmito vláknami zisťovať. Ako sa to robí, Chaime? Ako je možné toto vôbec urobiť? Veľmi jednoducho. Slnko emituje
a jeho svetlo dopadá na telesá. To svetlo sa vracia s frekvenciou telesa, ktoré ho odrazilo. A táto frekvencia je digitálna stopa telesa, ktoré odrazilo to svetlo. Keď ju zachytí optika tejto siete, túto stopu detekujú a túto informáciu si odnesú. A tí, ktorí túto sieť používajú, vedia, ako ju používať. Preto ich tam umiestnili, Jaime. A prenášajú všetky informácie s mimoriadnou presnosťou. A ja zostávam skutočne prekvapený. Takže tieto gule sa zjavne otáčajú, áno? A veľkou rýchlosťou, že? Nie je to prekážkou pri realizácii tohto celého? Pozri, Jaime, toto je dobrá otázka. Pozri. A myslím si, že správne pochopenie je toto. Svetlo vo váku sa pohybuje rýchlosťou 300 km za sekundu. Svetlo, ktoré prechádza cez vlákna, optické vlákna, ktoré vlákna zachytávajú, ide 30% rýchlosťou svetla vo váku. Pohyb otáčenia gule je teda zanedbateľný, vzhľadom na tú rýchlosť, akou pracujú tieto frekvencie vo vláknach. Dokonca aj pri ich príjme vo vláknach. Takže tá rýchlosť je zanedbateľná a ten príjem informácií je okamžitý. Áno, príjem je okamžitý. To znamená, že pre to svetlo pri tej rýchlosti, hoci sa guľa otáča, svetlo je nehybné. Teraz už vieme, že existujú vlákna všetkých rozmerov. Od niektorých s hrúbkou 1 mikrometra, čo je asi hrúbka vlasu. Sotva viditeľné až po iné, ktoré sú oveľa väčšie. Áno, Jaime, v skutočnosti nás veda o fibervláknach učí, že priemer vlákien je tiež závislý od ich použitia. Napríklad veľmi malé vlákna v priemere sa používajú na veľmi presnú komunikáciu, dokonca aj vo vysokom rozlíšení na dlhé vzdialenosti. Ale dokonca aj o niečo väčšie vlákna, napríklad hovoríme o 50 až 60 mikrometroch, na lekárske účely. Snímanie orgánov, srdca, mozgu, používajú sa na to. A v skutočnosti iné vlákna, ktoré sa používajú na priemyselnej úrovni, čokoľvek si viete predstaviť na priemyselnej úrovni, tieto vlákna slúžia na to a majú úplné uplatnenie na všetko. Naozaj hovoriť o týchto vláknach znamená hovoriť o technológii, špičkovej technológii, umiestnenej v guli. Preto opakujem, ak je vlákno v guli, tak ho tam umiestnil niekto inteligentný a urobil z tejto gule technológiu. Kto je tá inteligencia, ktorá všetko sníma a odnáša si informácie? Myslím si, že to je ďalší krok, ktorý musíme preskúmať. Takže sa môžeme zhodnúť, že obraz a informácia je prijatá okamžite. Odtiaľ prechádza pravdepodobne do antén a potom je prenesená kto vie kam. Áno, skutočne, to je ten proces. A dobre, teda ako vidíme, vieme oveľa menej, ako si teda myslíme, že vieme o tej guli. A musíme toho oveľa viac preskúmať. Sme teda v procese. Je to pre nás niečo nové. Preto to skúmame, aby sme sa dostali k jej tajomstvám. Pretože je to skutočne prekvapujúce, že s týmito pinmi, ktoré fungujú ako antény, sa môžu prenášať všetky tieto informácie. Otázkou ostáva, ako sa dostanú z vlákna k týmto pinom a ako sa prenášajú na iné miesto. To, aké je to jednoduché, je úžasné. Áno, áno. A tá technológia musí byť mimoriadne vyspelá. To určite áno. Vo vnútri musí byť koncentrátor vlákien, kam sa všetko zbieha. A je to prenášané usporiadaným spôsobom, technologicky usporiadaným. Ale keďže nemáme taký presný dôkaz o vnútri, nemôžeme to potvrdiť a ani uzavrieť. Nemôžeme. Jedna veľmi zaujímavá vec, ktorú treba urobiť v budúcnosti, keďže na snímkach urobených univerzitou o samotnom vlákne in situ je prakticky vidieť sklo jedného vlákna. Treba preštudovať proces výroby tohto kryštálu, tohto vlákna a porovnať, či je tento proces porovnateľný s procesom, ktorý robíme tu na Zemi, priemyselne. Takže toto bolo niečo o tých fibervláknách a na ďalšie mám, že bude nasledovať nejaká satelitná komunikácia. Záznam videa bol zaznamenaný aj cez senzor video, ktoré už analyzovali rôzni vyšetrovatelia, ktorí potvrdili jeho autentickosť. A zistilo sa, že táto guľa, ktorá havarovala, má optické vlákna, pričom 52 z týchto optických vlákien identifikovala univerzita, ktorá určila ich hrúbku a ich veľkosť. Fibra óptica, que 52 de estas fibras ópticas fueron identificadas por la Universidad
que fue identificado su grosor, su tamaño. Kam vysiela táto gula? To nevieme, to netušíme, to musíme zistiť. Nevieme, kto je na druhej strane a ovláda túto gulu. Nevieme, na aký účel zbierajú informácie, ktoré snímajú. Ani čo, ani kam to smeruje. Ani kým, akým má mať táto informácia cieľ. Nepoznáme ich. V súčasnosti nemáme žiadne presvedčivé údaje, ktoré by nám povedali, že je to na tento účel. Máme len informácie o tom, čo sa našlo vo vynikajúcej práci univerzity. A teraz hovorím, teraz musíme od tohto bodu pokračovať, aby sme zistili, kam nás vyšetrovanie zavedie a kam chceme a chceme objasniť, že univerzita má najvyššie a tiež veľmi dôstojnú povesť pre čistotu svojej práce. Okrem toho univerzita je inštitúcia, ktorá má najvyššiu možnú akademickú hodnosť. Sú to doktoranti a emeritní výskumníci a patria k najlepším na svete. Takže urobili svoju prácu. To, čo našli, analyzovali to všetko. Teraz musíme my pokračovať. UNAM sa už nezúčastňuje. Musíme pokračovať v našej ceste hľadania výskumu po všetkej našej profesionálnej práci. Pokračovať v hľadaní, presúvaní kameňov, hľadaní iných myslí, iných kritérií, niečoho iného, ako by sa pridali nové technológie, nové inteligencie, aby sme pochopili tú technológiu, o ktorej sa len snažíme zistiť, čo to je. Význam tohto nálezu ale je historický. Áno, to je. Áno, je to tak, pretože opakujem, je tam technológia. Nie len tak hociaká technológia v gule. Predovšetkým skutočnosť, že táto technológia je v gule, sa spája s tým, že je v nej veda a jej inteligencia. Preto pre mňa osobne zaujíma, aká inteligencia stojí za týmto a za akým účelom to všetko robí. Prečo skúma rôzne časti sveta, pretože celý svet je o týchto gulách. Vidia všetko, alebo sa snažia vidieť všetko. S akým cieľom, nerozumiem tomu, ale jedného dňa musíme dospieť nejakému záveru. Nuž, ale bez pochyby tento nález univerzity, toto potvrdenie, toto objavenie optického vlákna tomu dávajú inú úroveň, iný rozmer proti všetkým špekuláciám, ktoré sa objavili na celom svete a dáva to istotu a hlavne možnosti, aby sa k tomu mohli pridať ďalší výskumníci a našli všetky tie odpovede, ktoré hľadajú. Áno, tejto guli sme už dali týmto nálezom meno aj priezvisko. Už to nie je hociaká sféra, hociaká vec. Takže teraz musíme začať s plnou vážnosťou. Takže ešte tu máme potom v podstate video sympózium a už pôjdeme na tie detekované v podstate stretnutia tretieho druhu priamo tu v Kolumbii s ľuďmi, ktorí v podstate natočili tieto gule, ako voľne lietajú a sú v celkom dobrej kvalite. Takže ešte si pozrieme sympózium, ktoré na to zvolal tento Mosan, tento mexický vyšetrovateľ. On je vlastne novinár a on kúpil tú gulu alebo získal tú gulu od toho campesino, od toho vidiečana, ktorý tú gulu vlastne objavil. Takže on ho vlastne získal do svojho vlastníctva a teraz je jej majiteľom a potom si povieme niečo v haluškách o jeho povesti, aj o tom, aký je dôveryhodný alebo nie, aký je kontraverzný a má inak aj vlastnú televíziu, takže je možné, nájdete v odkaze dole, takže tam uvidíte, v podstate dáva naozaj, ale iba tí, čo rozumiete po španielsky, keďže je to mexický vyšetrovateľ týchto UFO záhad. Ale táto gula je jeho a on sa bude rozhodovať o tom, čo s ňou ďalej bude, aké ďalšie výskumy sa na nej prevedú. Takže pozrieme si teraz video číslo 6. A to by malo byť vlastne to jeho sympózium, ktoré on zvolal v Mexiku a na ktorý prišlo aj pár slávnych ľudí z USA. Takže pozrite si to a vychutnajte si to. No, priatelia, takže to bol José Restrepo, to bol ten campesino, ten dedinčan, ktorý v podstate tú sféru našiel. A samozrejme sa konalo okolo toho aj sympózium, takže v podstate boli pozvaní aj nejakí vzácni hostia. Ďalej sa už budeme venovať týmto všelijakým nájdeným, týmto gulám, alebo teda videným, alebo stretnutiam tretieho druhu, takže ktoré sú vlastne z tejto oblasti. Jedno bude Sena pri Buge, potom tam bude Tulua, kúsok od Bugy, potom tam bude Jumbo, to je vlastne predmestie Cali a takto z týchto oblastí, ktoré sa vlastne najčastejšie, kde sa tá gula najčastejšie objavuje,
Takže pustíme sa do videa číslo 7. Prajem príjemné pozeranie. Neviem, tuším, to bude Sena Buga. Palo Blanco, tak sa volá tá oblasť. Palo Blanco, oblasť Sena a je to vlastne tiež nejaký kúsok od Bugy. Takže tam bolo videné, tam bolo zaznamenané video, dokonca 2 rôzne videá, ktoré sa navzájom potvrdzujú, pretože tam bolo viacej týchto campesínoch, viacej týchto dedinčanov, ktorí pracovali na cukrovej plantáži a v podstate zaznamenali tieto gule, ako tam poletujú. Takže poďme na to. Palo Blanco, Sena, Buga, Kolumbia. 7. máj, rok 2025. Potvrdené pri meste Buga, Kolumbia. Buga, Kolumbia je teraz oblasť s vysokým výskytom UFO aktivity, primárne gulovitých objektov. Z juhoamerického štátu z Kolumbie boli zaslané 2 nahrávky, nahrané o 10. hodine ráno v stredu 7. mája 2025 od farmára z údolia Cauca, z cukrovej plantáže známeho ako Pán Mário, ktorý orál na svojom traktore spolu s kolegami na vidieku v Palo Blanca. Podľa správy pán Mário si zrazu všimol, že sféra bola veľmi blízko jeho pozície, tak zastavil traktor a začal nahrávať pohyb toho zvláštneho objektu. Potom, čo 17. marca 2025 sa zrútila sféra v Buge, ktorú zadržali, je toto jedno z mnohých pozorovaní v údolí Cauca v Kolumbii. Teraz si ukážeme nejaký záznam z Jumba, takže pozrieme si ďalšie video a to je vlastne predmestie Cali. Takže poďme na to ďalšie video. Príjemné pozeranie a počúvanie. Takže priatelia, tu ste mali možno vidieť vlastne zábery z Jumba, ktoré sú považované asi za najlepšie, pretože boli tuším na 16 iPhone natáčané, takže tuším, že patria medzi najlepšie tie zábery. Samozrejme, že tí campesinos, čo orali tam v traktore, tak nemali taký kvalitný telefón, ale toto viem, že bolo zrejme iPhone 16, takže tam tá kvalita je najlepšia asi, aká bola zaznamenaná. No a tým pádom v podstate bolo vidieť aj tie prstence, ktoré v podstate tá gula obsahuje a že sa jedná o identickú gulu. A to sme sa bavili, že toto jumbo, tá Sena gula spadla v marci, ktorú mám za sebou v pozadí. Sena Buga bola zaznamenaná v máji, jumbo bol 7. júna, toto video, ktoré ste teraz videli na tento iPhone 16 a ukážeme si Tulu, ktorá bola zaznamenaná 28. augusta. Takže teraz pôjdeme na videjko, ktoré bolo v Tului. Tulua je vlastne mesto kúsok od Bugy, keď idem po diaľnici okolo Bugy, tak potom inak Buga je krásne pútnické miesto, je tam nádherný chrám. A oni sú vlastne známi drevorezbári, majú nádherné kríže, Ježišov, naozaj v ľudských podobách, v ľudských veľkostiach. Je to tam naozaj veľmi krásne a ľudia tam chodia z celého vlastne Valle de Cauca, z údolia Cauca, aby ste chápali, toto všetko, čo sa bavíme, že sú zaznamenané tieto zábery, tak sú vlastne z údolia Cauca. Hej. Tá Cauca je ešte stále militantná, napríklad, lebo je údolie Cauca a potom je Cauca. Tam tiež sa pestuje cukrová trstina, ale tá je veľmi militantná. Tam stále prebieha tá vojna, tie boje. Ja som tam v Cauke robil politickú kampaň jednému starostovi v Mirande Cauke, ktorý tak vlastne frontéra na hranici tej Valle de Cauca, toho údolia Cauca. No a to sú 2 rôzne miesta, údolie Cauca a Cauca, hej. A v tej Cauke sa stále bojuje, tie hory sú nedostupné, takže tam turistov ani nenosím. Turistov nosím vlastne po celej Kolumbii, ale samozrejme poznám miesta, do ktorých sa nechodí a tam tých turistov nenosíme. Práve preto je dobre mať sprievod Kolumbii a ja som veľmi dobrý sprievodca, aspoň podľa tých, ktorých som sprevádzal, to tvrdia a chcú sa vrátiť späť, pretože Kolumbia je tak krásna, má tak krásne miesta, že v podstate
je to raj na zemi. No. Takže naozaj sa sem oplatí prísť aspoň na mesiac a zobrať si takého sprievodcu, ako som ja. Veľmi pekne ďakujem za pozornosť a čakám ponuky. Poposielam vám samozrejme. Potom na vás, presne, lebo každý chce vidieť v Kolumbii niečo iné. A ja som ten typ sprievodcu, ktorému môžete povedať čokoľvek a ja vám to zabezpečím. A čo sa stane v Kolumbii, zostáva v Kolumbii. U týchto bežných sprievodcov toto platí, takže toľko reklama Klanimu, sprievodca po Kolumbii. A teraz sa poďme venovať tomu videu, ktoré sa volá Tulua. A natočili ho paraglidisti, ktorí vlastne išli na paragliding z kopca zvaného Picacho. Tak poďme na to. Za bieleho dňa vo Valle de Cauca v Kolumbii sa skupina priateľov paraglidistov pripravovala na let okolo 11. hodiny do poludnia. Využili termické prúdy na odštartovanie z vysokej oblasti neďaleko kopca Picacho. Počas letu ich sledovala guľa s kovovým vzhľadom, podobná tým, ktoré boli predtým pozorované v Buga a v Džumbe. Je to presne tá istá. Henry Mauricio, Merchano Rico i Rodrigo Ayala, prezývaný Metano, zažili s guľou veľmi blízke stretnutie. Počas letu sa snažili dávať pozor na prítomnosť objektu, ktorý ich sledoval. Na zemi si člen skupiny, ktorý ostal strážiť vozidlo, tiež všimol, že ich guľa sprevádzal. Bolo to on, kto dokázal zaznamenať dôkazy. Môžeme vidieť, ako sledovala tých, ktorí lietali na paraglide. Ale v jednom momente sa zrejme vydala priamo k oblasti kríža na kopci Picacho. V jednom momente sa guľa pomaly priblížila, otáčala sa okolo svojej vlastnej osy a jasne smerovala k osobe, ktorá nahrávala. V dôsledku toho priblíženia, pravdepodobne kvôli magnetickému polu, ktoré guľa generovala, sa mobilný telefón náhle vypol, čím sa nahrávanie prerušil. Analýza snímok umožnila lepšie oceniť vlastnosti gule. Použitím vysokého kontrastu na snímkach to môžeme vidieť úplne jasne. Je zrejmé, že ide o ten istý objekt pozorovaný v Buge a v Džumbe. Má rovnaké dvojité značky na svojom rovníku a tmavé body v centrálnej časti. Pozorne si všimnite porovnania. Ide o ten istý typ gule. Niet pochyb. Toto pozorovanie v Tulua rovnako ako spôsob, akým sa objekt potenciálne nebezpečným spôsobom priblížil k paraglidistom, posilňuje myšlienku, že sa tieto gule otvorene prejavujú za bieleho dňa. Ide o jasnú demonštráciu, ktorá bola zaznamenaná v tejto oblasti zvanej Tulua, Valle de Cauca, Kolumbia, ktorá sa nachádza 25 km od Bugy, oblasti, kde boli zaznamenané prvé stretnutia a zostupy týchto gúľ. Pokračujúc mimoriadnymi udalosťami hlásanými ráno vo štvrtok 28. augusta 2025, teraz uvidíme videá, ktoré získali priamo vo vzduchu mladý Mauricio Merchán Rico, ktorého sprevádzal Rodrigo Ayala, ktorí mali počas svojho tréningu možnosť pozorovať záhadnú guľu, ktorá sa pohybovala veľmi blízko miesta, kde lietali na paraglide. V prvom momente, ktorý je veľmi krátky, uvidíme, že sa guľa pohybuje len pár metrov nad paraglidom. Teraz ho môžeme sledovať spomalene a s priblížením. Je jasné, že ide o ten istý typ guľovitého objektu, ktorý bol často hlásený v oblasti Valle de Cauca. Podľa informácií poskytnutých svedkami a vyšetrovacou skupinou Cazadores de Ovnis Latino America lovci UFO Latinská Amerika, ktorú vedú David Velez a William Zúñiga, v momente, keď bol paraglidista najbližšie ku guli, prestal mobilný telefón na chvíľu fungovať, čo by vysvetľovalo krátky výpadok, ktorý vidno v spomalenom zábere. Znovu si môžeme pozrieť túto krátku sekvenciu zachytenú vystrašeným alebo nervóznym paraglidistom. Po niekoľkých sekundách je záhadná guľa opäť nahrávaná, ale teraz prelietava popod paraglidistom a pohybuje sa veľmi blízko miesta, kde sa nachádza kríž Picacho, historická a kultúrna dominanta mesta Tulua.
Neskôr takto opísal svoju skúsenosť pre lovcov UFO Latinská Amerika. Así fue como narró para cazadores de ovnis Latinoamérica su experiencia. Ja zrazu vidím nejakú vec, ktorá sa ku mne blížila. Ja neviem rýchlosť tej veci. Možno keď som ju videl prichádzať veľmi pomaly, ale v skutočnosti to bolo zrazu taký bzukot, ako nejaká strela, blesk stredom paraglidu. Paraglide mám línie v rameloch, idú to takto a otvárajú sa, áno, a zrazu prichádza stredom. Ona prejde stredom, trvalo to zlomok sekundy. Potom už ju zrazu vidím, ako ide z jednej strany. Bol to z pravej strany, ide z pravej strany. Ja mám kameru umiestnenú tu, áno, priamo smerom dolu, pretože my sa pozeráme na okolie, teda na tú krajinu. Vždy smeruje k zemi. Kamera vždy smeruje k zemi. Ide o to, že ja vidím ten aparát, ktorý ako keby prechádzal cez vnútro krídla, cez stred krídla, áno, cez stred toho ramelu. Ja som len počul ten bzukot, takže už som sa zlakol a už som sa začal pozerať všade do všetkých strán, aby som videl, odkiaľ ten aparát prichádza. To trvalo tak zlomok sekúnd. Ya me pongo a mirar para todos lados a ver de dónde es que venía el aparato. Potom už prešla z jednej strany na druhú. Už som sa pozeral na stranu na stranu ľavú. Už ju vidím prechádzať a už ju vidím zase vpredu predo mňou. Je to veľmi pôsobivá vec. Ja som bol zaskočený, veľmi prekvapený. Proste bol som zaskočený. Tak, priatelia, tak tu máte možnosť vidieť napríklad naozaj toho paraglidistu, ktorý v podstate natáčal tú gulu, zároveň ju natáčal jeden, ktorý strážil to auto, ktorým autom vlastne prišli na ten kopec Picacho. No a v podstate máme tam dva zábery. Ale z tohto kopca existuje aj tretí záber jedného bežca, ktorý ho natočil v úplne iný deň, a ktorý vlastne tá gula zasa oblietala ten kríž na tom Picacho, na tom kopci. Takže je tam aj bežec, ktorý s týmito paraglidistami kvázi, že vraj sa nepozná a že s nimi nemá nič spoločné. Takže, hej, treba si uvedomiť, že na tomto údolí Kauka žije viacej ľudí ako na Slovensku. Hej, len v našom údolí Kauka, vo Valle de Cauca. Lebo keď tak zoberieme, tak v Cali žije 3 milióny ľudí a s predmestiami ako je Jumbo, Chamundi a Palmíra urobíme možno aj tých 5 miliónov, ktorý je na Slovensku. Takže len v tom meste v Cali aj s predmestiami žije takto veľa ľudí. Takže je bežné, že sa tu ľudia nepoznajú, hej, aj keď sa hovorí, že na Slovensku, keď poznáš 10 ľudí, tak poznáš celé Slovensko. Ale v podstate tu si ľudia držia taký odstup a je to kvôli bezpečnosti, tak v podstate to není až tak, ako u vás, že keď poznáš 10 ľudí, poznáš celé Slovensko. Takže naozaj tam chodia bežci, to isté u nás na Tri kríže, na kopec, chodí strašné kvantum ľudí, ako nie je možné ich všetkých poznať. Ako už keď som tam chodil behať, tak tých bežcov som poznal aj ako z videnia. Ale ako keď sa tak vezmete, tak je to naozaj, jak keby ste v podstate na jednom menšom mieste stretli celé Slovensko. Nie je možné všetkých tých ľudí naraz akože poznať. Takže existuje ďalší záber. Nebudem to veľmi naťahovať, ukážeme si ďalší záber z Medellínu, ktorý v podstate natočil dve tieto sféry, ktoré letia súčasne spolu a letia vlastne nad Medellínom. Bolo to natáčané, tuším, v septembri, teraz v tomto ako dozadu, že to je dosť nové video. A bolo natáčané vlastne v Medellíne a zachytené ako nad činžiakmi letia vlastne tieto dve sféry, ktoré okolo seba aj obiehajú. Takže vychutnajte si video z Medellínu. Dúfam, že to bude toto. Pozri, toto je Medellín v Kolumbii. A pozri, čo tentokrát som zachytil na oblohe. Všimni si, sú to dve lietajúce gule podobné tej, ktorá bola objavená tam v Kolumbii, gula z Bugy.
Čo tu robia tieto artefakty? Zdá sa, že slúžia na sledovanie a inšpekciu. Vždy sa nachádzajú na poliach alebo v mestách vo veľmi malej výške. Pretože sú malé, môžu zostať nepovšimnuté. Až na tento prípad. Našťastie niekto bol pozorný k oblohe a darovala nám obloha tieto zábery. Wow. No, takže leteli ponad sídlisko v Medellíne. Takže to bolo ďalšie také v podstate videjko, ktoré sme si pozreli. A potom tu máme toho nálezcu, tak si pozrieme ešte nálezcu, čo o tom povedal nálezca. A potom neodchádzajte ešte, lebo si pozrieme, o aký druh jazyka sa jedná, ktorý sa nachádza na tej guli za mnou. A pozrieme si aj výklad dvoch vedcov, ktorí už to robia 20 rokov a poznajú 4000 znakov z protosanskritu a majú 20-ročné skúsenosti, aké posolstvo táto gula zanecháva. Takže myslím si, že to je veľmi zaujímavé. Pozrieme si teda toho nálezcu a začneme sa venovať výkladu jazyka na tejto guli alebo tejto sfére. Tak sa ideme venovať tomu, čo je to za jazyk. Čo je za jazyk? To, čo sa vlastne na tej guli za nami nachádza. Takže čo to je za jazyk? Pozrieme si ďalšie video o tom, čo je to za jazyk. Protosanskrit je bránou do minulosti, ozvenou prvých ľudských myšlienok, ktoré sa snažili slovami pochopiť vesmír. Podľa nových štúdií uskutočnených na nápisoch bugasféry bol identifikovaný význam symbolov, ktoré sa nachádzajú v rytinách, ktoré by patrili k najstaršiemu známemu sanskritu. Pre pokračovanie sa oboznámime s interpretáciou niektorých z týchto rytín. Podľa odborníkov sa čítanie symbolov začína sprava doľava so symbolom, ktorý má tvár kosoštvorca s bodkou v strede, čo by znamenalo ďa, čo ako uvádzame označuje štart alebo začiatok. Následne sa ďalší symbol interpretuje ako ru, hrom, rev, obrovský alebo rozsiahlý. Nasledujúci zo symbolov zložený z čiar haj, as alebo haj as sa dešifrujú ako tiež alebo tiež pre. Symbol, ktorý nasleduje, bol interpretovaný ako U, znamená tu dole pod, tu dole pod. Ďalší bol dešifrovaný ako kakra, teda éra alebo čas. Nasledujúca rytina bola dešifrovaná s touto interpretáciou. As, mi, para, is, súmrak, rastie, prírastok, mi, ubúda, mesiac, oslabuje. Decremente as is mi by sa použil na synchronizáciu. As is mi, synchronizácia. Ďalší symbol CCA, kion CCA je označený ako pohyb. Nasledná rytina bola identifikovaná ako slovo adi, čo by znamenalo odovzdanie alebo dodanie, sprevádzané one, teda ten jeden, ktorý odovzdáva. Ako ďalší symbol bol interpretovaný ako upuma, vysoký, maximálna výška, sprevádzaný z one, ten najvyšší. Po oboznámení sa s významom niektorých rytín bugasféry vystáva veľká otázka. Aký je súhrnný odkaz, ktorý je zapísaný v tejto záhadnej sfére? No, nie je pochyb o tom, že bugasféra stále skrýva tajomstvá, ktoré pomaly vychádzajú na svetlo. Priatelia, ja snažil som sa vám to prekladať doslovne, naozaj tak, ako to v podstate je v tej španielčine alebo v angličtine, podľa toho, ktorý jazyk bol použitý. A snažil som sa, naozaj. Musíte uznať, že toho naprekladaného je tam naozaj dosť. Neviete si predstaviť, čo trvá, keď len 1 minútu prekladáte, nie ešte 15 minútové videá, alebo 3-5 minútové videá a koľko vecí sa tam súčasne hovorí a
a niekedy si skáču do rečí a v podstate sa musíte v tom vyznať, aby ste pochopili kontext toho celého. A dúfam, že si zaslúžim vašu aspoň pochvalu a like a dajte palce hore, lebo som sa naozaj na tom narobil. A ja viem, tie moje preklady nie sú také dokonalé a profesionálne, ale snažím sa vám dať to, čo napríklad ja viem, alebo ja čomu rozumiem, aby ste to pochopili aj vy, aby sa to k vám dostalo a aby ste o tom mali nejaký komplexný prehľad. Hovorím, v tomto videu sa nebudeme venovať tomu, či je niečo pravda alebo nie. To si rozoberieme v haluškách so Stefanom, kde budeme mať aj oponenta. A samozrejme aj ja nie všetkému verím, čo tu vidím a samozrejme môžeme si navzájom so Števom oponovať. V tomto videu mi nemá kto oponovať a jednoducho to necháme len ako video plné informácií, ktoré sú možné nájsť na internete a v podstate je v tomto videu komplexne zhrnuté absolútne všetko, čo o sfére z bugy vieme. Takže poďme ďalej, pozrieme si ďalšie video a to bude už podrobnejšie. Pani doktorka Sartori a pán doktor Vizcaya, oni vlastne rozlúštili to proroctvo alebo to posolstvo, ktoré v podstate sa nachádza na tejto sfére z bugy. Takže poďme na ďalšie videjko. Bude to v poradí 13. A vychutnajte si preklad, to už bude naozaj skákanie do rečí a budem sa tam musieť veľmi často orientovať v veľmi zložitých kontextoch, lebo si tam navzájom skákali do rečí a ona vlastne dlhodobo viackrát opakovala tú istú vec, takže tam môžu byť niektoré sekvencie v tichosti, lebo ona v podstate rozpráva stále o tom istom, takže by som tam nemal čo nové prekladať. Takže sa vám ospravedlňujem za preklad, ale hovorím, dejú sa tieto veci, že ona to bolo vlastne jej výklad, jej osobný výklad a práve preto sa tam veľakrát zamotávala v tom istom a vysvetľovala to isté. Takže to máte raz preložené a potom to budete od nej počuť viackrát. Takže príjemné pozeranie a ideme ďalej. A táto správa predstavuje skutočné varovanie a prekvapenie. Doktorka Agnesa Sartori spolu s doktorom Jaimem Vizcayom boli najprv schopní určiť, že ide o protosanskrit. A neskôr doktorka Sartori dokázala túto správu interpretovať, čo je skutočne fascinujúce. Vypočujme si tú doktorku a to, čo nám chce povedať Gula z bugy, ktorá má vek 12 560 rokov. Ja si myslím, že to bol začiatok všetkého. Ľudstvu bol odovzdaný systém so slnkom a s mesiacom, s dvojitým pohybom a vedomosťami. A Upuma z výšky prišla na svet, aby sprostredkovala život, harmóniu, pretože to je život, harmónia a rytmus. To súvisí s nebeskou harmóniou, kozmickou harmóniou a s veľkým hlukom prišlo poznanie. Dých a dokonca aj večnosť, lebo sme nekoneční. Takže vám to pripadá, že by to mohol byť trvalý cyklus histórii svetov, vesmíru, stvorenia a deštrukcie? Myslím, že pri pohľade do minulosti je to ako cyklus, ale nejako si myslím, že človek môže navrhnúť iný osud, pretože robením častých alebo čistých chýb sa môže rozhodnúť, že jeho planéta sa zničí trebárs zo 100 rokov. Priatelia, tak čo? Zničíme tú planetu o 100 rokov, alebo sa ona s nami poradí oveľa rýchlejšie ako my s ňou. Poďme ďalej, poďme na ďalšie video, poďme na tie videá z tohto amerického kontinentu, aby sme si teda ešte pozreli iné zábery, ktoré nie sú natočené z našej oblasti, ale sú natočené z celého amerického kontinentu. A potom v haluškách si môžeme pozrieť. Takže Colorado Springs, nech sa vám páči. Takže toto bolo natáčané v Colorado Springs.
Jasné, že ja som musel vyhodiť odtiaľ ten zvuk, hej, lebo to bolo v Amerike a ten Američan proste, to bolo samé pekné slová. Takže tam jasné, že nemôžeme očakávať, že tam bude niečo. Ale natočil toto a že nevie, čo to je, ale nejaký orb, hej, a v podstate Metallic Orb, Colorado Springs a takto, hej. Takže to len na margo toho, že aj v Colorade, a zdravím ťa Paťko Remo, tak aj v Colorade je vidno takéto metalické orby. V máji 22. mája 2025 bol videný v Colorado Springs takýto orb. Takže Paťko Remo do Koloráda zdravíme. Môžeme sa teda pozrieť na ďalšie, čo je vlastne let do Tijuany v Mexiku a spoločnosťou Viva, ktorá to nebol určite let z Kolumbie, lebo Kolumbii už máme zrušenú rok Vivu. Už nám tu nelieta, ale poznám tú leteckú spoločnosť, a takže bolo asi buď z Kostariky do Mexika, alebo od niekiaľ. Takže do Tijuany v Mexiku. Toto natočili z lietadla, z okna. Naozaj na tomto orbe je vidieť v podstate, alebo na tejto sfére je vidieť, že má tú stredovú čiaru, že má ten rovník. Takže sa jedná o taký istý orb, aký sa natáčal vlastne aj v týchto našich oblastiach v Kolumbii, vo Valle de Cauca. Takže to je na tom zaujímavé. Ešte to bude aj spomalené. Tam vidieť tie rýchle vlastne vpády, úlety a akou rýchlosťou je schopná letieť. Takže naozaj sa im podarili krásne zábery, len nie také kvality. Ale keď bude v blízkosti toho okna, tak tam to bude spomalené a bude to krásne vidieť, že to by malo byť teraz. Že v podstate akej kvality je aj ten orb, alebo tá sféra. A tam vidno, že obsahuje aj tú strednú líniu, tú rovníkovú strednú líniu. Všimnite si to. Takže to je ďalší dôkaz, že je identická ako z Bugy, z Jumba, z Tului. Vlastne tie zábery. Takže táto gula na leteckou spoločnosťou Viva do Tijuany v Mexiku má tiež tú stredovú čiaru. Takže kvôli tomu som toto video vlastne uložil a vám odprezentovávam. Dobre, poďme na ďalšie video. Západná Virgínia, to ste videli aj v upútávke. Tuto sú 3 orby v podstate okolo toho komína a tu vlastne je záber, ako spomalene, ako nalietajú tieto 3 orby k tomu komínu, alebo tieto 3 sféry. Takže tu vidíte západnú Virgíniu, zaujímavý dátum, 9.9.2009 to bolo natočené. Takže tu vidíme tieto sféry v podstate takou istou veľkosťou a tu ich vidia vlastne z toho vrtuľníka, ich je 1, 2, 3, 4 až 5 tých gulí, ktoré vlastne letia nad touto krajinou. Takže ahoj prosol. Takže tuto vidíme tie sféry, je ich tuším až 5. Takže toto je zo západnej Virgínie, nebudeme sa k tomu vracať, tu sú nejaké 3 alebo 4 okolo tohto komína, takže poďme ďalej. A toto je nejaký učiteľ jogy v Uruguayi, v Montevideu, takže tuto u nás v Južnej Amerike, 22. októbra. Toto video je v podstate asi dá sa povedať najnovšie, lebo je naozaj detekované, on to sám hovorí v tom videu, ja mám celé to video, ale tu máte len nejaký strih, čo je najzaujímavejšie, lebo on tam kameruje schody a čo ja viem čo a v podstate chytil paniku starý pánko, takže aj tam hovorí, koľko má rokov. Takže naozaj je to autentické video, že chlapík zostal v šoku a natočil vlastne v Uruguayi, Montevideu nad svojou strechou takýto záber. Hovorí, že to je nejaká esféra, že to je nejaká gula teda, alebo nejaký taký objekt. Yo soy Eduardo Saligari. Tuto hovorí, že je Jose Rigali, je majster Reiki a že nejakú kvantovú vec. Akože, no a tak. A potom začal natáčať schody a bol v šoku, takže máte tu len tento záber, jak ho natočil. Yo soy Eduardo Saligari, maestro de Reiki. Un sistema de sanación cuántica, Reiki del amor. To vidíte, že tí ľudia sú naozaj bežní, tam má natočené ženinné spodné prádlo a čo ja viem čo a natočí to v podstate vyslovene nad svojou strechou, takže veľmi zaujímavé.
Potom ďalšie video máme tiež takéhoto lovca UFA, ktorý ho v podstate, to bude tiež niečo autentické, aktuálne, lebo to bolo vlastne natočené v Ekvádore, čo je vlastne susedná krajina s Kolumbiou, takže pozrite si. Takže túto nad týmto balkónom, nad tým balkónom, niekde v rohu toho balkóna je vlastne takáto sférická gula, ale tam tá kvalita už nie je tak kvalitná, aby sme rozpoznali, či má ten stredový rovník, či má tú stredovú čiaru a či sa jedná o identickú tú gulu ako v Kolumbii. Hej? Takže tak. Martin sa pýta, že čím sa vypla tá gula, že či došli baterky. Tak tam ten Campesino tvrdí, že nabúrala do elektrického vedenia, videl aj záblesk a iskru a vlastne dostala zásah nejakých 10 000 V, takže v podstate na základe toho sa zrútila k zemi. Hej? Ale oni bežne akože prichádzajú tie gule vlastne ako k zemi, lebo v džumbe bola natočená a tiež vypálila taký kruh trávy, hoci tam nestroskotala. Hej? Takže majú to natočené, ako ona vlastne klesala dole do tej cukrovej trstiny a v podstate zanechala tam taký ten vypálený alebo vysušený kruh tej trávy, taký istý v podstate, ako bol v Buge, keď ju našiel ten Campesino, vlastne ten dedinčan. Takže toľko k Martinovej odpovedi, že teda baterky jej nedošli, ale dostala zásah tým elektrickým vedením. Takže tak. Poďme ďalej. Ale tento stream nie je o tom, aby sme tu vykazovali, či je niečo pravda, alebo nie je niečo pravda. Tento stream je, Martinko, o tom, že vlastne budeme tu dneska hovoriť všetky informácie, ktoré sú dostupné na internete o tejto sfére. A my budeme robiť halušky, kde sa budeme vyslovene venovať tomu, čo pravda môže byť, čo pravda nie je a v čom sú tieto osoby dôveryhodné a v čom nie sú. Neboj sa, máme všetky informácie o týchto ľuďoch, takže si to všetko rozoberieme dopodrobna v haluškách, takže keď chceš naozaj stream o tom, kde sa bude kritizovať a rozoberať, tak náš Števko sa už na to, ten ktorého vidí, že tam píše ako Štefan Jackson, tak Števko sa už na toto teší a určite on ma vlastne aj donútil, aby som tento stream o tejto bugasfére urobil. No a v podstate ma k tomu vyzval a teraz to môžeme v haluškách najbližších rozobrať. Takže toto bol vlastne ten Ekvádor. Poďme na to Mexiko, ale to máme iné Mexiko. Toto bude nejaká 5G sieť a okolo 5G sieti vlastne budú 3 sféry. Hej, tu máme nejakú 5G sieť dole. Nechám to takto rozsiahnuté, lebo to je dosť také iba z mobilu nahrávané, ale vidno, že tá kvalita tých obrázkov je dobrá. A takisto tam je možné vidieť aj tú rovníkovú čiaru vlastne na tých sférach. Takže sú to 3 takéto sféry, ktoré boli nad takou 5G sieťou, nad takým veľkým stožiarom. A toto bolo vlastne natáčané v Mexiku. Niekde v Mexiku. Takže toľko to k tomu. Tam toho asi není ani nejako veľa. Pozrieme, to už bude končiť, no. Ešte to má nejakých 14 sekúnd. Tu vidíte, že to je nejaký takýto stožiar 5G sieťový stožiar alebo 3 alebo 4G sieťový, ja neviem. A v podstate nad ňou sa držia tieto sféry takto. Hej. No, takže toľko k tomu. Potom tu máme ešte California Long Beach. Con esta grabación. Esto es Long Beach en California. Y mira lo que encontramos Pozrite acá. sa, čo sme tu Una našli. de las famosas esferas inspeccionando el lugar. Ktorá Se dejan ver abiertamente monitoruje por todos. túto oblasť. Takže Atento con esta grabación. Esto es Long Beach en California. Takže keď ich chcete Y nájsť, mira lo que encontramos acá. Oni sú také maličké, dá sa povedať, tie gule o veľkosti lopty, takže musíte sa na oblohe sa veľmi rýchlo stratia a veľmi akože stačí, že vám zajdu za nejaký takýto akože semafor a už ich nemusíte vidieť, alebo zrýchlia svoj pohyb, lebo dokážu letieť aj dosť rýchlo. Zdravia všetkým, dobrú noc prajem.